Trojka. Oprávnení žiadatelia o grant. Kto môže písať žiadosť peniaze? Môže písať občianske združenie, nadácie, neziskové organizácie, účelové zariadenia cirkvi, škola, materská škola, nemocnica, knižnica, mesto, obec, jednoducho poviem, rôzne, napríklad klub nepočujúcich, spolok nepočujúcich. 1. 4. Maximálna výška grantu. Maximálne peniaze dáva 3 000 eur. Nesmie písať chcem viac, príklad 3 500 alebo 4 000 eur. Maximálne 3 000. Spolu Pontis Telekom dáva 20 000 eur, v tom podpora 7 až 10 projektov. Ako vyzerá? Peniaze dáva prvá časť, 90% suma, bude sa robiť projekt, po koniec dáva zvyšné 10%. 5. Ďalšie informácie, podmienky. Každý dáva len jeden projekt. Znamená príklad, jedna organizácia píše jeden projekt, dáva len 1 krát 3 000 eur. Keď už dáva peniaze, po koniec musí samozrejme automaticky napísať koniec správa, plus musí urobiť aspoň 10 foto, ako vyzerá začiatok, priebeh, ako vyzerá koniec, plus rovnako prosím urobiť krátke 5 minút video, ako začiatok, projekt, ako vyzerá koniec. To je veľmi dôležité. Jedno video, mobil alebo kamera, jedno. Dôležité musí byť aspoň 5 minút, ako vyzerá. 6. Volá časový harmonogram grantového programu, znamená ako čas rozdeli. Dôležité, 7. marca 2016 bude Pontis Telekom vyhlásenie, oznámenie, grantový program. 31. marec bude koniec, dáva prihlášky. 20. apríl bude napísané informácia, výsledky. 21. apríl do 10. október bude robiť projekt a 20. október pošlem koniec správa, vyúčtovanie, všetko.